Ahojte milé ženy, pozdravujem vás z môjho najobľúbenejšieho miesta na Cypre. Pozdravujem vás z tohto krásneho skalnatého útesu, ktorý je rovno pod našim kempom, kde zažívame jeden z najkrajších výletov môjho života, návrat bohyne. A ja z tohto krásneho miesta by som vás veľmi rada pozvala na deň, ktorý si budeme robiť v Bratislave. Bude sa to volať Žena znovu zrodená. Bude to celodenný tanečný workshop. A ja som tú tému znovu zrodenia už cítila pred cestou sem na Cyprus a vedela som, že sa to tu stane a práve sa to stalo. My zajtra odlietame naspäť na Slovensko a ja sa naozaj cítim znovu zrodená a vlastne som vám chcela povedať, že každá z nás máme túto kapacitu a schopnosť v sebe a je to také niečo ako to zistenie, že vlastne jediné, čo v živote potrebuješ si len spomenúť na to, kde je zdroj tvojej sily, radosti, ľahkosti, vnútornej krásy, vnútornej obnovy. To všetko stále nosíme odjak živa v sebe, nikto nám to nikdy nevzal. Len na to občas zabudneme, len nás tá myseľ občas zamotá, len zamrzneme niekedy v takých tých predstavách o sebe, ako by čo malo byť a naše srdce, naša duša, náš život to vôbec s nami nechcú zdieľať, takže nás na chvíľočku niekde prišpendlí, prichytí, primrzne a potom si stačí len spomenúť. No a ja, jak tu sedím, tak vlastne pozerám okolo seba a všade pohyb. Morský pohyb, morské vlny. Sedím tu oproti ním, stále prichádzajú nové a nové krásne vlny, ktoré obmývajú tieto útesy, na ktorých sedím. No a pohyb je život. Pohyb, tanec, to je to, čo zobúdza v nás nový život. Znovu zrodená žena, znovu zrodená 24. mája v Bratislave v krásnom štúdiu Poďme spolu tancovať. Ešte sa to tak krásne volá, ženy. Poďme spolu tancovať. Poďme spolu roztancovať život v sebe, znovu zrodenie v sebe a do tej sily, tej pravosti. Skutočne. Končí náš retreat a ja sa cítim naozaj znovu zrodená. A to vďaka pobytu v sebe. Pri mori, pri tej kráse, ktorá zobudila moju vnútornú krásu, ktorá sa dotkla môjho vnútorného zdroja. A mnoho krásnych iných vecí, ktoré sme tu zažili. Jednak to spoločenstvo žien a to sa ťa tiež bude týkať, keď budeš s nami, drahá moja, tancovať. Takže vidíme sa v Bratislave, ja sa na vás nesmierne teším. Prinesiem veľmi veľa tejto krásnej energie, bohyňovskej, pre nás a ona tu pre nás do toho našeho ženského srdca vždycky je a vždycky bude. Tam totiž patrí, do ženského tela patrí život. A to je to, čo vám prinesiem toho 24.5. Tak sa na vás veľmi teším, moje drahé. Vidíme sa v Bratislave. Posielam vám veľkú pusu, posielam vám veľa, veľa krásnych pozdravov a ešte jeden krásny pohľad, aspoň 180 tuto, aby ste videli tú krásu. Tak to pá. A ten zvuk, ten nádych a výdych, tak ako my, i to more sa neustále nadýchuje, vydychuje a pripomína nám tú nekonečnosť, hĺbku a krásu bohyne v nás.